image si potvrdím v tom zmysle, že musí byť oholený, ostrihaný, ale mám rád napríklad módu, ktorá je voľná, ale zároveň má aj také prvky klasiky. Toto napríklad, čo mám na sebe, taký prvok anglickej klasiky, tým si chcel zvláštniť aj seba, ale zároveň mám pod sebou nejaké tričko s vestou, to znamená, že mám rád také kombinácie, ktoré sú voľno, ležerné, ale zároveň má taký nádych tej klasiky. No a samozrejme tu u nás je veľmi dôležité skombinovanie s pozadím v spravodajstve, pretože máme oranžové pozadie, to znamená, že aké budeme mať viazanky a sako, aké má sako kolegyňa moderátorka, v tomto prípade Jarka Hargašová alebo Natália Žembová, a tým pádom to nás už obliekajú kostýmerky, takže to už zverujem do rúk profesionálov.